jeden zo 65 projektov, na ktorými pracujeme napriek všetkým brzdám, ktoré tu máme, je aj tento tu vnútroblok na nábreží. Týmto chceme deklarovať to, že neustále žiadame, klopeme. Získali sme na tento projekt prostriedky z eurofondov a prispiejeme tak k zlepšeniu života obyvateľov, hlavne v tomto okolí, ale proste aj celého nábrežia. Takýmto spôsobom chceme pokračovať naďalej a som rád, že sa práce začali, pretože mnohokrát tie procesy verejného obstarávania sú tak zložité, že veľa času si to vyžaduje. Teším sa, že na jar budúceho roku 2021 budeme môcť obyvateľom tohto sídliska odovzdať krásne dielo, kde sa vyžijú detičky, ale aj dospelí a kde si môžu spríjemniť svoj život tu na nábreží.